Aj. Dneska si dáme normálne dve videjka. Ako nemám tam už nič iné na komentovanie, takže v podstate toto je posledný replay, ktorý mi došiel. A rád by som komentoval radšej teda Vlastu. Dúfam, že aspoň toto už je žena. Ale došiel mi Shikishima z Never. Mňa celkom zaujíma a hlavne čo sa v tejto hre udialo, pretože podľa tej jednej medaile tu som sa v živote nevidel, takže je celkom som zvedavý a hlavne mám to aj build na kapitána, ktorý poslal a to je celkom vtipné, musím povedať. Aspoň čo som si tak bajočka všimol, možno si to všimnem lepšie na konci, ale na to sa teším. Jak to spáčia moje oči. Čo to tu máme zase za vymysel? No. Shikishima. Samozrejme to nemusím ani opisovať, čo to je za lodičku. Ja sa vám pozriem, to je full desiatková bitka, že? Áno. Full 10. Salemi, Minotaurik, Hindenburg, Nevsky, mňam. No a samozrejme Shikishima do toho má obrovitanskú výhodu, pretože Shiki byť nemá úplne najpresnejšie výstrely, tak samozrejme ráže diel vám dovoluje v podstate akože robiť si zenema ako doslova dobrý deň. Play well, have fun. Môj pes zase zavetril niekoho, na koho môžeš tekať ráno o 8. Neviem prečo to robí. Či mu to pomôže. To ten pes ešte netuší, že vlastne dokumentujem to videjko, dám to nahrávať a idem s ňou veterinárovi. No dobre, tak. Kremlin Hindias. Repa. Pel 4 pel. Na tejto strane Moskva Halan. Halan ide do kepu. Halan sa stretne s Grožikom. My tu hľadáme cieľ, na ktorý chceme strieľať. Vybrali sme si republiku na 23 km. Repa nám to samozrejme mierne vytočila smerom preč. A nechala si tam šupnú dobrocajdu. Jamatko už si našlo pozíciu, že tam už končí. No, tu bol Hindias, ktorý nám tam išiel. Máme tam Grožika v kepe. Moskva nedávala zatiaľ radar. My sme sa rozhodli šupnúť to na Hindiaska. Ktorý nám to ešte... tak to bola celkom smola, pretože Hindias sa hýbal smerom dopredu. Takže to vyzeralo, že teda Hindenburg si pomôže doslova. Minotaur. Bez hanby normálne. Broadside pushuje Shikishimu. No tak. To je všetkým jasné, ak toto dopadne snaď. První krev a ničivý úder. Mama! Čo to bolo? Čo to bolo? Neuveriteľné volačo. Neuveriteľné. Hindenburg nemení smer, ten si ide stále svoje. Toto bola celkom smola na to, že Hindias nedostal práve citadely a nebol rovno mŕtvy hneď po tomto výstrele, pretože Hindias si drží proste to svoje, nechápem. Čo my robíme s tými delami, tiež nechápem. Ale Hindias ide proste rovno, kámo, tak to je nahalus. Teraz konečne zatočil síce. Ale ako ja musím povedať, že pokiaľ sedíš v bitevke a hneď prvý sa ti podarí taký, že nejaký križniček proste zmázneš na prvú, tak sa hrá veľmi, veľmi dobre. Hindias akože stále si ide svoje. No ty vole. Neuveriteľné. Kremlin gumové palto. To sa snáď ani neoplatí normálne komentovať, kámo. To je proste celé zlé.
Koho tam máme? Máme tam Salema za skalou, podľa obidva Salemy sú tam. A Grožik. Salem Broadside. No, dobre. Zadnou väžou obidva granáty trafili za 8000 kremla, na čo mága ešte bol najvyradili delo. Hezky, no za 5 minút máme de facto 100 litrov nastrelaných ničivaček a one. 2 kg, hezky. Škoda tam toho Salema, že ho tam nie je vidno. Ja teda neviem, čo robí vlastička v tej Moskve, ale ako tam by to mohlo celkom slušne svietiť. Čo s tom zanimáci, dokonca je tam aj Petr Pavlovsk, takže tam by som očakával, akože tie radary to tam presvietia a hlavne je tu, sme tak ďaleko od tej skaly, že keby sme dali hore spotter plane, tak si myslím, že nejaký zakempený Salem, ktorý je určite za tou skalou postavený, ak s tým, že v podstate si myslí, že nič ho nemôže trafiť, tak by dostal práve strašný cez prdel. Ale tam by musela dosť kombinácia radaru a spotra. Čo samozrejme sa aktuálne nedeje. Torpeda idú na Yamato. Yamatko niečo popapalo. To je samozrejme z Halanda, takže to sú také tie detské torpeda, že síce vás to trafí, ale len vás to tak poškádli. Takže celkom vtipné. My tu stále máme akože poločelne Kremlina spolu. Jaj, vlastička nám tu dostáva cez prdel, no tak to není pekné. To je tak. Tam máme Grožika. Teraz sa stretol s Halandom. Vlasta šupla radar. My dávame zadné delo na Grožovoja. Trafili sme ju akože kormidlo. Je celkom vtipné. Náš Haland nestrela. No. Pekne. Toto bol hodne pekný výstrel. Na to, že to bol Grožik a streláme tými prednými delami, kámo, tak tri granáty zo štyroch sú viac ako potešujúci výsledok. Myslím, že toto Yamatko akože dojamatkovalo. Dobre. PL4 PL. A ono to hneď vyzeralo na to, že PL to je klasický oddíl, ktorý akože to je darca HPček. Takže pohoda. Vlasta sa nám tu vytáča, kade tade. Vlastička asi chodila na tanečný. Ja osobne by som s tou Moskou proste nejazdil, kade tade. Počkám na Cúvalena, aha, dobre. Tak, pardon. Bum. Joj, jej Shikishima je velice, velice mocná loďa. Ó, Salem. Salem se blíži, páne učiteli. Šlifen sa vytáča smerom von. Jako to už keď ho aranži niekde normálne, no, tak to už bolo jasné. Tu je ten Salem. No poď. Nehambi sa, počkaj si pekne. Ten Salem nebude mať šancu, ten tam stojí jak hovado. No, šup. No to neviem, to už asi nestiaž veľmi, možno na prdelo 1, 2, 1, 3 rok, ó, ty kokos. Tak, to bolo celkom vtipné. Ja som teda osobne čakal, že tak maximálne jeden ho tak niekde štrajchne, ne rovno 3, ale to je dobré. Je tam... Celkom zaujímavý je ten Grožik, ktorý je tam stále teda na boku, napriek tomu, že je tam Petro. Toto sú torpeda zo Schlieffena. Jedno si zoberieme pre istotu. To vážne? Na Ragnara? No to by som sa pozrel inak. To bych si ten výstrel veľce rád kúkol. No tu je Grožik stále. Máme tu Halanda a dva radary a ten Grožik stále je proste naľavo. To už je teda iná halus. GKčko nám prišlo ukázať. Kámo, no keď ne Poliak, tak Rumun. Ešte by to mali byť Turci. Ty sú ešte takí. A Italové. Hezky, no. Tak. Tu sme si dali za 19. Velice príjemné. Čo ideme robiť tu? Jako ja tam pozerám, inak bacha. Najväčšia sranda je, že... Tak nejdeme po Schlieffenovi, ale po GKčku. OK.
Inak neviem teda, či si všima... Tam je Salem, Salem! Dobre, vidí ho. Ty vole, aký sústrel. A ten Kremlin dobrocajdu. Salem chytil Citadelu, hezky. Neviem prečo Kremlin nestrelal na nás, keďže my sme mu doslova vyšli broadside. Dokončí si Salama, Salama tam máš, Salam je najľahší cieľ z týchto. Ne, Kremlin, Salem! Salem! Ježišmária, tak Kremlin, no. Ty si išiel na Kremla. Už máme spojenca. 200 000 doma. Hezky. Teraz tu máme na výber, to sú jak Vianoce. Salem nemá kam ísť, prepni X-ko, mieliš na šlifna. No tak čo teraz urobíš, prosím ťa? Hezky, no. Tak im to... Im to dal dvojmo. Pre istotu. Teraz poďme pokom. No, no, to bolo pekné, to bolo pekné, vidieť ti to? Double kill, poď. Jeden, druhý, no hezky. Je to tu. Je to tu, double kill je doma. Máme 4. Poď ešte rýchlo toho Ragnara, alebo Grožíka, nech je Kraken. Krakena, my chceme Krakena. 222 tisíc. Netrafil si. Škoda, tam nám odpalilo. Kremla. Grožík. To je ono. Pome. Grožík mal boost. No nevadí. Jako enemáci už sú len traja. On ten Kraken teda neurobí veľa toho. Veľa toho. Je to škoda, keď enemáci už nemajú teda akože lode. Hezky 3800. No. Gekačko tam dostáva mierne cez prdel. Neostáva mu HPčka, veľká škoda pre nás. No jeden. Joj! Tak tá bola ale úplne... strašné. Jaj, Gekka nám zomrelo, tak to je sviňačina, to je škoda, pretože... Jaj, nemajú enemáci HPčka. Ten Ragnar sa uhýba. My sa tu snažíme naháňať teda toho Krakena nejakým spôsobom. Nikto ho netrafil. Lol, tu máme dva ohne, pozri sa na to. Čo tu mohlo byť, keby trafil toho Grožíka hneď z fleku? Jaký šupový Kraken by tu mohol nastať? Nikto ho nevie trafiť normálne. Ragnar sa snaží, myslím, že toto už nedočne. Je tam Kraken. Kokos, ale... Jak musím... To mám... Moji. mi to ostalo otvorené. Ja musím teda povedať, že... Výsledkovo, že 228 není až tak akože extra, ale... Keby tam bol vpálil ten Kraken skôr, tak ešte mohlo byť niečo, na konci ešte trošku zábavy mohlo byť, pretože... Shikishima, Yamamoto a Kraken sú fajn, teda neviem, či mám Yamamoto, ale ideme sa pozrieť. Každopádne, ničivači, Kraken, spojenec, ohnízdorný, double kill, ten bol len pekne prepnutý. Dreadnought, první krev a generálne ofenzíva, myslím, že medali celkom dosť. Akože neviem, k týmto medailám, tam je chyba ešte veľká ráže, mám taký dojem, inak tam už... Čo tam ešte môže byť? Veľká ráže, no. Ako by si mal hečka, tak možno vy... akože podpalať, ale ako viac už medali mať nemôžeš, takže za to je replay. 2980 bez expo aj viac ako slušné, musím povedať. Minotaur s Gekačkom, ja teda s Hindiasom si myslím, že tým treba poslať rovno po 500 dublonov za to, čo predvedli. No a nemáme tam teda Yamamota. No a toto som sa pozeral, dobre som to teda videl. Tak ty máš na Shikishime takýto build, to znamená
varovaní pred prichádzajúcou palbou. Normálne sa robí také telko aj so spotom. A ty si si namiesto štvorbodového spotu zobral dvojbodové otáčenie veži, varovanie pred prichádzajúcou palbou a prepínanie medzi hečkami a apečkami. Nechápem tomuto skillu absolútne v prípade Shikishimi. Jako prečo zo Shikishimi by si chcel strelať hečka? A teda dečka ani raz si to nepoužil. Toto je úplne zbytočný skill. Otáčanie veží na Japoncoch síce by malo zmysel, ale varovanie pred prichádzajúcou palbou vzhľadom na to, že Shikishima je doslova sniper a stojí vzadu a nechodí sa s tými Japoncami veľmi dopredu akože tlačiť enemákov, tak ty toto vidíš fyzicky, lebo keď na teba letí, tak to letí z veľké vzdialenosti. A osobne si myslím, že spod je lepší, pretože na všetkých lodiach, na ktorých to ide a má ten spod zmysel, to znamená pokiaľ nehráš dedečko, ktoré je Gambotové trieda Chabar, alebo jak teraz som robil Taškenta a podobne, tak ten spot ti zaručuje to, že v prípade, že na teba enemáci zautočia a máš málo HPček, dokáže sa vďaka tomu rýchlejšie odspotnúť, tým pádom skovať a tým pádom prejdeš dlhšie, takže ja osobne by som teda ako išiel do spotu na miesto tých štyroch vecí. Myslím, že by to malo zmysel. Mám taký pocit, že ani jeden z tých skillov si aktuálne nevyužil, keďže si vlastne bol stále na čumák de facto na nich. Ako náhle si sa otočil, takže vidíš, že to otáčanie veži nemá veľký zmysel. A prepínanie medzi hečkami a pečkami si nerobil celú hru. Takže môj taký postrach k tomu kapitánovi. Každopádne musím povedať, že vymedajlovaná Shikishima komplet. No, normálne mám zase z toho chuti vyťahnuť Shikishimu, isto zahrať. Hlavne zjavam o tom, pretože ako ona pri tom základnom reloade, čo má 23 alebo koľko sekúnd, keď chytíte Yamamoto a Krakena, tak to je úplne topka, no. To je taký ten tajný sen, ktorý som ešte nesplnil v tejto hre. To by som si celkom dal, ale tak, aby ešte v tej chvíli, keď ja mám 5 kg, tý nemá ako žilo aspoň tak 4-5 ďalších, aby teda to bolo celkom vtipné, že tá Shikishima sa z nej stane. Keď Yamato dokáže stiahnuť v prípade Adrenalin Rushu a Yamamoto toho Krakena stiahnuť reload na 13 až 15 sekúnd, podľa toho, koľko máš HPčiek, tak kámo, čo musí tá Shikishima robiť, ako každých 5 sekúnd, kámo, má Shikishima nabitú dela, aj, to musí byť šupa. No dobre, každopádne ďakujem strašne pekne za posledný replay, samozrejme pozdravím Vlastičku, pokiaľ je to Vlastička, pokiaľ zase je Vlastička Ujo Vlasta, tak, tak teda nazdar, no a tak všetko. Všetko na dnešný deň. Myslím si, že stačilo. Takže večer streameros a toľko. Zatiaľ, pa.